dobré ráno, Ela. Vy ste už hore? Alebo ste ešte hore? No, a čože to nesiete, pán Slimák? Veľmi vzácnu zbierku poštových známok. Vážne? Musím si v nej urobiť trochu poriadok. A zavrieť poštu, aby mi tie známky nerozfúkal prievan. Správne. A čo ste to vlastne celú noc šili, Ela? Šila? Ja, no, prekvapenie. Pre mňa? No tak... už sa teším. Ela, pán Maximilian. Aha. Pozrite, čo viem. Ela, sleduj. Hops. No tak, ešte to chce trošku maličko doskúšať? No fajn, tak si to chod skúšať von. Von som to už skúšal. Pán Maximilian, pozrite sa, čo viem. Hop, zatvorte! Mám to. Tak, no. Rýchlo. Ela? Ela? A čo povieš na toto? Aha, sleduj. Hops, No, netreba to tiež doskúšať? Prosím ťa. Pán Maximilian, pozrite. Teraz nie, hop. Toto? Myslel som, že toto sa mu bude páčiť. Ela, toto vás už nadchne. Aha. Hop. Jo. Pán Maximilian, pozrite sa. Nie. Čo to máte za tajnosti? Tajnosti? Kdeže? My nemáme žiadne tajnosti. Len pán Maximilian si musí poukladať do svojho albumu známky. Rozumieš? Známky? Na tie som ja odborník. Ja mu pomôžem. Počkaj. Keď otvoríš poštu, bude prievan a všetky známky sa mu rozletia. Ale to si vymýšľaš. Nie? Ja už viem. Vy pre mňa chystáte nejaké prekvapenie, nejaký darček. No, prekvapenie? To určite. No len sa pozri, ako sa tváriš. Takto sa tvári len ten, kto si vymýšľa, alebo klame. Veď ja na to prídem. Darček. Lenže k čomu? Vianoce sú ešte ďaleko, narodeniny som už mal, meniny nemávam. Vieš čo, hop? Choď premýšľať. Čo robíš? Von. Tak. Vy beťári. Takto ja to prekvapenie nikdy nedokončím. Iba ak... Vy tajnostkári? Ela? Haló, prosím. Tu je poštár Maximilian. Správu? Áno, pravda, že ju doručím. Môžete diktovať. Aha. Na spoločnej ceste životom všetko najlepšie. A nezabudni, že stará láska nehrdzavia. Áno, rozumiem. Vybavím, už idem. Tak sa na to pozrieme. Že vraj známky. Mňa neoklamete. Fakt, známky. Toto... Slimačia cestička vedie k nám cez lesie. Čo má toto znamenať? Kto to urobil? Moje známky! Čo sa stalo? Niekto otvoril vašu poštu a rozleteli sa vám známky? A ako to viete? Myslel som, že ste spali. Ja nič neviem. Áno, ja som spal. Teda nespal. Vlastne spal, ale len na jedno oko.
A tým druhým som videl, ako sa Ela priblížila k pošte, otvorila záclonky a vaše známky sa rozleteli po celom kufríku. Veď Ela tu ani nie je. Ale je. Ela! Čo sa stalo? Vy sa pýtate, čo sa stalo? Otvorili ste poštu a prievan poprehadzoval moje známky. Teraz, aby som začal od znova. Ja? Ja som nič neotvorila, ani nič nepoprehadzovala. Ja som celý čas šila, bola v skrini. To mi je výhovorka. Hop, vás videl, však? Áno, videl. A čo keď ja poviem, že som videla Hopa? A ako, keď si bola v skrini? Vidíš? Tak som to nemohla urobiť. A mohla. Nemohla. Mohla. Nemohla. Mohla. Nemohla. Mohla. Nemohla. Tak mohla. Už nemohla. Mám toho dosť. Bodaj by vás. Bodaj by tomu, čo klame, narastol dlhý nos. Čo to mám s nosom? A ja? Ukáž. Našťastie je v poriadku. Ale tebe tuším narastol. No ešte sa smej. A ten je to všetko kvôli tebe. Čo? Kvôli mne? A kto klamal Maximiliánovi, ha? No ja nie. Nie. Teraz vyzeráš ako Bocian. Keď ešte raz zaklameš, možno si budeš môcť na svoj nos nachytať aj ryby. To by sa ti páčilo, čo? A just už nebudem klamať. Áno? No tak mi povedz, kto zjedol Maximilianovú čokoládu? Cyril. Ela, prečo? Prečo? Prečo si taká protivná? Radšej budem bývať s Cyrilom ako s tebou. Au! Prestaň, mi tu všetko zdemoluješ. No, tak... Musím ťa toho nosiska zbaviť. Za krik. Pre pána Jana, hop, ako to vyzeráte? A to sa pýtate vy? O, Veru, vy ste povedali, že nech klamárovi narastie dlhý nos. No, to funguje? No, som to povedal len tak. Pásny mak, prosím vás, už vám nebudem klamať. A tie známky ma mrzia, len ma už očarujte. Ale ako vás mám očarovať, keď ani poriadne neviem, ako som vás začaroval? Čože? Ja sa už toho nikdy nezbavím. No ale tak zase na druhej strane, taký dlhý nos má aj svoje výhody, Hop. No, napríklad na ten večerok, vieš, nemusíš sa vôbec maskovať. Môžeš ísť za Pinokia. Áno, to je ono. Dlho nosí Pinokio. No. Áno, on mal nakoniec tiež taký normálny nos. Ale ako a kto mu pomohol, to si už nepamätám. Musíme si to prečítať v knižke. Presne tak. Moment. Tu je. Lenže v ktorej kapitole? Pinokio ide prvýkrát do školy, Pinokio v divadle, somárske uši, víla... Víla, to je ono. Pomohla mu dobrá víla. Víla? Víla. A kde ju vezmeme? No... To už bude ťažšie. Čo by bolo? Tu je. Kto? No predsa, víla. Au. No, milé od vás, že chcete Hopovi pomôcť, ale môže ho odkliať len naozajstná dobrá víla. Počkať, to chcete povedať, že ja nie som dosť dobrá? No, dobrá ste, ale nie naozajstná. Ale... Ozajstná víla sa nepodkýňa, ale ladne kráča, priam sa vznáša a vie aj lietať. Ale veď to viem aj ja. Čo? Pozri, že... Čo? Au! Nevieš. Jo, a čo, keby sme to skúsili my? Vy ste víli?
Náš ocko hovorí, že sme jeho dobré víly. No ale keď to vraví váš ocko, potom to bude určite pravda. Tak poďte rýchlo sem. Ela, hop! Ahoj, ja som Katka. A ja som Ela. Ahoj, ja som tiež Ela. No, ale veď oni vôbec ako víly nevyzerajú. Počkaj, vydrž chvíľu. Tak, no, pardon. Tak, ešte toto a toto. Čo povieš teraz? No, tak to je lepšie. Ale viete aj ladne kráčať? Vieme. To už hej. A lietať? Aj to. Paráda. Ale teraz ma už prosím vás očarujte. Ale ako? No to by ste mali vedieť vy. Ale pozor, malo by sa to podariť na prvý krát. Nechcete si o tom najprv radšej niečo prečítať? No, tu je kniha. Tu je to. Ahoj, dievčatá. Naozaj to chcete skúsiť? Áno, chceme. Ale ako? Poradíš nám nejaké zaklínadlo? Zaklínadlo čári mári, dlhý nosti neskráti. Čarovanie kliky hári, malý nosti nevráti. A brada brasím sa vím, nos je dlhý pokomín. Hokus pokus hári fári, nepomôžu žiadne čary bez čarovnej paličky. Fíha, a čarovnú paličku nemáme. A bez nej to nejde? Ja náhodou jednu mám. Dostal som ju od svojho prastríka, veľkého slivačieho kúzelníka až z Číny. Je, ukážte? Nech sa páči. Ďakujem. Á, už máme. Už stačí len srdce do korán a nečakať žiadnu odmenu. Mená dvoch víl odvážnych prinesú vytúženú odmenu. Ale ja žiadne odvážne víly nepoznám. Ani ja. Ale ja poznám. Vy myslíte, že sme to my? Aha. Tak to teda vyskúšame. Ela, Katka. Čo? Je. Ja mám zase svoj nos. Ja mám svoj nos. Ďakujeme, pán Slimák. Prosím. Ela, hop. Ďakujem vám, dievčatá. Kam zmizli? Som sa im nestihol poďakovať. Ani na kofríky nepočkali. Veď im ich môžeme poslať. Jaj? Ale, cecky. Sú želania, ktoré nesplní ti nik. Ani zlatá rybka, ani kúzelník. Vyletieť na metle, stúpať stále viac. Pozerať s ufónmi zblízka na mesiac. Ak si ten, čo všetkým máva, počúva, či rastie tráva. Ten, kto nepošliape kvety, komu nápad neuletí. Kto v oblakoch často býva a hlava mu stále sníva. Si ten, čo sa hviezd dotýka. Ela, hop, do čarovného do kufríka. Ela, hop, možno, že sa ti to nezdá. Ela, hop, patríš sem do nášho hniezda. Myslíte si, že vás sa to netýka? Radšej vstúpiš sem do nášho kufríka. A šibnutím čarovného prútika splnia sa vám tie najkrajšie sny. Ďaleko, preďaleko, až kde si na samom konci sveta, tam, kde slnko vstáva z morských vln, leží Japonsko. Ľudia ho odpradávna nazývajú krajinou vychádzajúceho slnka. V jednej dedinke žil chudobný mládenec Jiro. Mal iba ošarpanú chalupu,
s kúskom políčka, dve usilovné ruky a láskavé srdce. Jedného dňa si už Žiro myslel, že sa na neho usmialo šťastie. Ale namiesto pokladu vykopal iba obyčajný dbán. Nož čo, starý črep, ale možno sa mi na niečo zíde. Raz, keď sa Giro vrátil z poľa, išiel si oči vyočiť. Kto uvaril čaj? Kto založil oheň? Rozhodol sa, že príde veci na koreň. Aký vietor ťa privial do mojej chalúbky, krásna deva? Som víla z tvojho džbánku. Ty si ma vyslobodil zo zeme a ja ti budem za to slúžiť. Girovi od radosti poskočilo srdce. Krajšie dievča ešte nikdy nevidel. Ale sotva sa na Gira pousmialo šťastie, prihnal sa z neba nečakaný mrak. Cisársky radca sa niesol do mesta. Zastav! Nech mi prinesú čaj. Hej, je tam niekto? Milostivý pán chce čaj. Krásna víla padla radcovi hneď do oka. Rozhodol sa, že ju bude mať len pre seba. To je tvoja žena, ty žobrák? Taká krásavica si nezaslúži bývať v bedárskej chatrči. Ak pre ňu do zajtra nepostavíš palác, budeš o hlavu kratší. Zostaň tu, ráno mi ju priveď. Rozumel si? No. Palác za jedinú noc. No to je náš koniec. Pozri, Giro, pre Vilu je to hračka. Znešený pane, palác stojí. To nie je možné. A ohradu má? Nemá. Znešený radca ti odkazuje, že palác bez ohrady nie je nejakým palácom. Ak do zajtra nebude všetko, ako má byť, vieš, čo ťa čaká. Giro s Vílou zosmutnil. Veď takú ohradu nepostavím ani za celý rok, bedákal Giro. Aj Víla bola bezradná. Už začínalo svitať, keď tu našla maľovaný vejár.
Aj ohradu už má. Čo si to dovoľuje ten bedár? Má aj ohradu. Ale teraz chcem, aby nad jeho palácom vyšlo o polnoci slnko. Ak nie, príde o život. A krásavica bude moja. Sám si po ňu príde. Pamätaj si, ak nebude o polnoci svietiť nad palácom slnko, budeš o hlavu kratší. Slnko uprostred noci? Teraz nás už nič nezachráni. Nad slnkom nemajú ani víly moc. Čím sa dá slnko nahradiť? K polnoci už začal dohárať aj posledný lampión. Lampión! Splnil si všetky príkazy, nechám ťa teda nažive. Ale z vďaky za moju zhovievavosť mi daruješ svoju ženu. Chcem sa na ňu denne pozerať. Máš srdce z kameňa. Ale keď si to tak veľmi želáš, budeš ma vidieť každý deň. Z pyšného radcu stala kamenná socha, ktorej sa nebáli ani malé deti. A v paláci žili šťastne Giro, jeho víla a tri malé poklady. Bude. Vydrž chvíľu, no. Vydrž, vydrž. Čo ti to toľko trvá? Robím prekvapenie. Tak ja viem, keď viem. Robím prekvapenie, tak to chvíľu trvá, nie? Tak, no. Ale keď ja to už neviem vydržať. Ach, vieš, ale vieš. Hotovo. No, oh, konečne. To čo je, ideš robiť vidly, alebo čo? No, dovol. To je šašovská čiapka. Joj. Robila som ju celú noc. Aha. A keď už nemôže byť na tom karnevale ten Pinokio, no tak môžeš byť aspoň šašo, nie? To je fantastické. A čo máte pre mňa, Ela? Pre vás mám niečo špeciálne. Hej. Zatvorte oči, teda tykadla. Tak. No. Tak. Už? Nie, ešte nie. Počkajte. Tak, už! To je výborné. Ja budem poštová známka. Takú originálnu masku nikto nemá. To je fajn. Ale nezdá sa vám, že nás bude na tom maškarnom nejako málo? Ale čo by nás bolo? Nevidíš? Čo? Tam tí ušatí klauni, štrbavé ježibaby a dlhorosí Pinokiovia, tam budú predsa s nami, nie? Ozaj, a viete čo, deti? Nakreslite alebo vyrobte nám masky, ktorými by ste vy na maškarnom chceli byť. A počíte nám ich na adresu. Slovenská televízia. Mlynská dolina. 84545 Bratislava. Heslo. Ela hop.